appearance of the cop isn't some sort of rosy-faced Dixon got green type who goes around cuffing someone on the shoulder and nicking a rosy apple or something. Like, their experience of the cops is they ride around in riot vans all day, they can't walk anywhere. If they're so popular, how come they can't walk around on their own anymore? They turn up 5 days after your house is burgled, so they can't do nothing about it, right? They kick shit out of you on a Saturday night at the cop station and pick you up in a magistrate's court on a Monday night. That's the reality of the cops. Sure, you know, when a nasty's marched, when they're out there, go and give them a fucking kicking, but that's all they can understand, and that's the only way to deal with them, there is no other way, to be sure. I asked the police to let us pass. I've spent 3 years in 5 different concentration camps, and I know what... Čaute, ja som Maťo Vít a som skipper na legendárnej plavbe kapitána Cocka. Tento raz sme sa vybrali do Škótska. Sme tu v Larkse, kam sme dorazili po celodennom presune z Edinburgu. Leteli sme do Edinburgu, odtiaľ do Glasgowa, z Glasgowa do Larksu. A zajtra odtiaľto vyrážame smerom na sever, pretože trošku vonku je to divoké, takže sa pôjdeme skryť do Holy Loch a potom sa uvidí. Plaviť sa budeme v oblasti Firth of Clyde, čo je záliv, ktorý vytvára rieka Clyde, ktorá preteká aj cez Glasgow. A budeme sa tu motkať okolo ostrovu Arran, okolo ostrovu Bute a skúmať tieto malé mestečka a zálivčeky a lochy, ako sa tomu hovorí v Škótsku. Táto plavba nebude iba o sailingu, ale bude aj o nejakom pivečku a whisky. Pretože distileriek v tejto oblasti je až. Dobré ráno z Kerry Castle v Loch Goil, v takomto krásnom fjordíku v zálive. Dorazili sme sa včera po 4-hodinovej plavbe, ale už za tmy a tak keď sme tu kotvili, tak sme ani nevideli, že ako to tu vyzerá. Teraz sme sa ráno zobudili a pozeráme, že aké to tu je krásne. Je tu za nami, alebo teda vedľa nás, ten hrad, práve ho opravujú. A aj keď je hmla, typicky škótske počasie, trošku mrholí, tak to tomu dodáva ešte takú dramatickú, tajomnú atmosféru. Dneska máme v pláne sa zase vrátiť späť smerom k Larksu, Grossi a pravdepodobne až do Tarbertu. O 18:00 sme dorazili a zakotvili v prístave Tarbert na začiatku výbežku Mull of Kintyre. Kedy to vraj tu vikingovia používali na presun lodi na druhú stranu tohto poloostrova, aby si to skrátili, aby ho nemuseli oplávať. Je to nádherný prístavček a kde inde máte hrad rovno nad marinou, jak tu. Kúsok len prejdete 150 metrov od brehu a hore je na kopčeku pozostatok vrcholne stredovekého hradu. Tarbert, krásne mestečko, malinké, budeme tu do zajtra a zajtra sa vydáme asi popri Mull of Kintyre smerom na juh. Máme 1. apríl a vyplávame z Tarbert Mariny dneska na ostrov Arran. Asi budeme parkovať, kotviť pri ostrove Holy Island pri Arane. A počasie je klasicky škótske,
mierny dáždik, brholenie a vetrík zo západu. Takže tešíme sa na cestu, som zvedavý, jak to dopadne. Tešíte sa? Áno. Samozrejme, tešíme sa, dopadne to fantasticky. Do škótskeho počasia, čo iné ako škótska whisky. Whisky! Within minutes, missiles were being thrown at the police. Some of the demonstrators involved pulled scarves over their faces. Soon, the police were charging the defiant protesters, and the standoff became steadily more tense. This hail of missiles is increasing. Lobbed at and over the heads of the police. In go the mounted police. No, zistili sme, že nám tu pípal alarm v pumpy a nevedeli sme čo s tým, lebo nešiel vypnúť a vodičky bolo dole pod podlahou tak stále rovnako. No ale teraz sa dievčence podujali celú tú vodu odtiaľ dostať pohárikmi preč počas jazdy, pretože ak sa nakláňa, tak sa to tam prelieva cez čidlo a to furt spúšťa alarm a leze nám to tu na nervy, tak sú zlaté, že to tu teraz čistia trošku. Ideme kotviť na boji. Toto? Pět, 2. Jsme! Máme ju! Kotvíme. Vyzeralo to byť OK. No tak dneska to bolo naozaj škótske. Ráno jazda v 25 úzloch v nárazoch, v daždi. Potom krásne vyšlo slniečko nad ostrovom Arran, okolo ktorého sme sa plavili najprv na predobočák, potom na zadobočák. A dorazili sme sem do Lemlešu na Arrane. Vyviatali sme sa na boju, pretože tu vlastne tu nikto není. No, jedna lodička tu je, okrem nás. A chceli sme dať dingy na vodu a hodiť sa na breh, sa tu trošku prejsť, no ale zistili sme, že tam nefunguje motor na dingy. Nejak to ide na prázdno, či čo, nejak to prestalo ísť, neťahá, divné. Tak, sme na lodi, no ale je to tu celkom dobré. Není tu žiadny príboj, není tu ani nejaký moc vietor. Trošku tu, keď sme prichádzali, tak tu bol taký katabatický vietor. Tuto zhora z týchto kopčekov tu previevalo. Ale teraz už sa to upokojilo a vyzerá to byť kľudne, takže asi bude dobrá noc. Povol! Super. Pohode? Super, dobre. No a teraz, dobre, to môžeš pustiť už ten tolánko? No, ťahaj. Ťahám. Ide. Zobudili sme sa 2. apríla v Lemleši na ostrove Arran oproti Holy Island a hladina je glesy, slniečko svieti, takže niektorí členovia posádky sa rozhodli ísť okúpať, pretože je tu skoro ako v Chorvátsku teraz. A vyrážame potom smerom na Campbelltown, čo je asi 25 milí a tam budeme dnes večer v Maríne. Nevieš, kde je ten... Nevieš, kde je? Áno, presne, kde sa stretáva. A ten kopček tam, to sú strážovské. Áno, Vápeč.
A vyrazili sme z Lamlašu na Arane smerom na Campbelltown. Veslo za kormidlom, slniečko nad nami, vietor v plachtách. Krásne. A v pozadí už sa vynára aj ostrov Ailsa Craig, z ktorého kameňa sa vyrábajú karlingové kamene, jediné registrované. Pravý karlingový kameň môže byť iba z tohto ostrova v juhozápadnom Škótsku. One thing, there was a lot of anarchists on the march, and they were the main ringleaders causing a lot of damage, and there was no need for that really. Again in London, we've seen a cowardly mob of extremists who turn up with no intention of demonstrating against a cause, but they turn up to cause disorder and violence and damage. No dneska to bolo úplne neškótska plavba. Slnko, krása, jasná modrá obloha. Po necelých 5 hodinách sme pristali v Campbelltown, to v Marinke. Posádka sa kocha tuleňom, ktorý sa tu zabáva vedľa nás, asi 50 metrov od nás, sa tu furt potápa, hľadá rybičky. A ideme sa pozrieť na nejaké destilérky, sú tu? Whisky? Také nejaké vezičky? No. A ešte nás aj nakrmili vlastne. Safeboat, lifeboat nás nakrmila. Dostali sme takéto typické škótske sendviče. Na prvý pohľad to nevyzerá bohovie ako, ale nie je to zlé. Hlavným námorníkom je všetko dobré. Sure, you know, when a Nazi's march, when they're out there, go and give them a fucking kicking, but that's all I can understand, and that's the only way to deal with them, there is no other way, to be sure. I asked the police to let us pass. I've spent 3 years in 5 different concentration camps, and I know what now is. Dobré ráno z Campbelltown. Dneska sme si trošku privstali, tak tesne po úsvite, pretože nás čaká trošku dlhšia preplavba do Caves of Bute. Na obzore sa nám robia aj pekné zore červené. No a okolo obeda sa už vietor do toho má poriadne opreť. Možno aj viac, než by nám bolo príjemné. Takže už vtedy chceme byť niekde v závetri Caves of Bute. Tak preto sa trošku ponáhľame a vyrážame takto skoro. Aha, tu je Windy, tu je vedľa nás. Videla si ho? Aha, pozri, jak vyskočil. Ja. Metovo zázvorový čaj. Nech sa páči. Díkes. Po ceste okolo Aranu sme sa zastavili v zátoke Lochranza na Arane. Niektorí z posádky sa chceli ísť pozrieť na breh, tak teraz si zobrali dinghy, aj keď nám na ňom nefunguje motor, ale veslujú na breh iba na chvíľu a potom pokračujeme do Caves of Bute. Zatiaľ nám vôbec nefúka, celý čas iba motorovačka, počasie je úplne iné, ako ukazovala predpoveď, alebo teda hlavne vietor. Krása. Tak konečne dneska začalo fúkať a fúka nám zadobočáčik, tak pozrite, ideme na krásne na Genu, máme perfektnú kormidelničku, časť posádky si hovie pod sprayhoodom, pretože prší klasicky v Škótsku, k tomu nejaká whisky a za 2 hodinky sme asi v Caves of Bute. Uvidíme, ak to takto krásne pôjde určite. Tuto je kormidelnička krutého štýlu.
Po 2 hodinách pekného sailingu z Loch Ranzi sme to zakotvili v ústí Loch Ruel, čo je ten zlom Isles of Bute, kde sa stretávajú vlastne tie dva lochy z jednej a z druhej strany okolo ostrova Bute. Je to krásne miestečko, také malebné, s krásnym okolím. Sú tu tulene okolo nás, hlavne na tých ostrovčekoch, tuto pri kotvisku. Kuk. Jeden je tam, druhý tam. Lebo zatiaľ čo zvyšok posádky hrá karty, či čo to hrá nejakú stolovú hru dole v podpalubí, tak my s veslom tu sedíme v kokpite už asi 2 hodiny a sledujeme tuleňov, ktoré tu okolo nás plávajú v tomto krásnom prostredí pri západe slnka. Jaká je voda? Teplá. Termál, že? Toto sú severánky, boha. Nepoznajú hranice. Dnešné ráno v Loch Ruel je ešte viac v znamení tuleňov, pretože asi 8 z nich vyliezlo na breh oproti nám na taký malý ostrovček, kde sa vyvalujú, šantia, skáču do vody a z vody a my to odtiaľto z vodičky krásne pozorujeme, tak to je perfektné privítanie ranné. No a dneska nás už čaká iba malinký prejazd, asi hodinový do Rousy, tuto kúsok odtiaľto, kde pôjdeme do Mariny a to bude aj naša posledná zastávka na tejto plavbe. Zajtra už vraciame loď v Larkse. Časť posádky ešte išla sa prejsť na breh, keď sa vrátia, tak vyrazíme. Babi idú zhadzovať laniel. Tu tam zdvihli most niekde. After very good sailing, we go to Rousy Harbour. Pred nás! Koľko máme? Po 2,5 hodiny sailingu proti vetru vo fjorde z Loch Ruel sme dorazili do Rousy. Sme tu na tomto zadnom mole sami a počasie je typicky britské, takže si ideme niečo navariť, potom sa možno prejsť po meste, keď trošku prestane pršať, ale tento prístav je veľmi útulný, parkovanie je tu také tesné, všelijaké a ráno už o 7 vyrážame, aby sme stihli rýchlo dojsť do Larksu, čo je v podstate asi tak hodina odtiaľto a ideme vrátiť loď. Čo máme na večeru, dámy, dneska? To sú potom také Švédske stoly. Lindy, kde si to mala dať? Takže v Marine v Rousy celú noc tu húčala fujavica, výchrica, hore oproti na tých kopcoch nasnežilo, teraz sme našli také okno, ráno o 7 tak vyražali, že sa dostali do Larksu, kým to zase neudre, takže vidíme sa v Larkse. Snežík sa nám chumelí, zimička už prišla. To je super! Končíme.
končíme výlet v Larkse s našou lodičkou Clipper. Tak už sme bezpečne vyviazaní naspäť v Larkse. Mali sme všetko. Mali sme sneh, dážď, slnko, bezvetrie, vietor, tulenie, whisky, pivo. No a hlavne perfektný sailing. Všetko vyšlo v pohode, vyhli sme sa najhorším búrkam, hlavne túto noc, prechádzala fronta a fúčalo až do nejakých 50 uzlov nárazov. Praskol nám jeden veľký fender, jak sa opierala do neho loď, ale inak všetko prebehlo plynulo a hladko. Aj keď vyrážam domov do Edinburghu a letíme. Vidíme sa na mori. Návorný život, šurovanie podlahy, vylievanie vody z podpalubia a rum. No to chytí každého. No, či chce alebo nechce. Vôbec nevadí ten dážď, ani zima, pohoda. Ako sa máš, Peťko? Nádherne, letná dovolenka.